Zdravím všetkých zákazníkov Natural Nutrition. Dnes máme pre vás ďalšiu novinku, ktorou je MPC 85 čokoládový proteín. Doteraz sme mali len neochutené verzie tohto proteínu, či už MPC 85 alebo MPC 86. V podstate tie rozdiely sú minimálne v zložení. Čo sa týka MPC proteínu vo všeobecnosti, je to mliečny proteínový koncentrát, čiže vyplýva to už z názvu, že sa vyrába z mlieka, vlastne konkrétne z mlieka, nie zo srvátky ani čisto z kazéinu, ale z mlieka. V rámci zloženia 80% je to kazeín, 20% srvátka, čiže prirodzený vlastne pomer, ktorý sa nachádza v mlieku. Zloženie, konkrétne na tento ochutený, veľmi dobré, vysoký obsah bielkovín, 75 gramov v tomto ochutenom proteíne, 4 gramy sacharidov, 2 gramy tukov, čo sú fakt výborné čísla. Skúsme si ho zarobiť. Štandardná dávka je 30 gramov prášku, ale samozrejme môžeme si dať aj viacej, väčšiu dávku, ktorá je závislá od toho, koľko potrebujeme doplniť bielkovín v rámci denného príjmu, samozrejme aj od hmotnosti jedinca. Použijeme takýto shaker Natural Nutrition, klasický shaker. Trošku zatrepeme. Dobre. A môžeme ochutnať. Veľmi príjemná čokoládová príchuť, nie moc aromatická silne. Toto je vlastne prvá príchuť v rámci MPC 85. Postupne budú pribúdať aj ďalšie príchute. Dobre, a čo vás asi najviac zaujíma, je použiteľnosť tohto proteínu, na čo je vhodný, kedy je vhodné užívať. Čiže MPC 85 alebo MPC 86 je vhodné užívať hlavne pred spaním, keďže je to proteín, ktorý sa uvoľňuje postupne. Poprípade môžeme ho užívať aj v priebehu dňa v rámci nejakej náhrady stravy, pokiaľ si to ešte obohatíme, príklad o nejaké zdravé tuky, arašidové maslo, kokosové olej, čo veľmi dokáže zjemniť chuť, ale samozrejme dokáže nám to obohatiť hlavne po tej kalorickej hodnote, že dokážeme navýšiť celkovú tú kalorickú hodnotu toho nápoju. Poprípade ovsené vločky instantné. Čiže dá sa vymýšľať kombinácie na rôzne spôsoby s týmto proteínom. No a čo dodať na záver? Už vám dobrú chuť.